a porezaná na 1 mm site. A tu máme kryštálový cukor. 100 ml oproti 100 ml. Čo to hovorí z hľadiska hmotnosti? Tu je to necelých 14 gramov, tu je to 86 gramov, bez nejakých desatín. 6-krát objemovejšia je táto hmota. Táto hmota, keď príde do bachora, sa rozpustí. Bachorový obsah má sušinu okolo 13 do 15%. To znamená, je tam dosť vody na to, aby sa cukor rozpustil. Ale tá vláknina sa nerozpustí, to je nerozpustná sušina, ona naopak nabobtná a zväčší svoj objem. Vidíme to veľmi dobre aj tu na tomto ilustračnom príklade. V tej fľaši 2-litrovej je 50 gramov rezaného sena so slamou. A pozrieme sa, toto je stav po jednom dni. Tá slama so senom zabera tých 50 gramov skoro 1 liter z tej fľaše. To je to, čo nám treba, prečo tú neutrál detergentnú vlákninu treba dobre poznať, treba ju čo najpresnejšie poznať, pretože robí toto. To, že je viac alebo menej v krmive, to nie je náhoda. Toto sa nám vždy odrazí v tom, že krava nemôže sa nafúknuť, aby zväčšila svoj bachor, pretože je menej kvalitné krmivo. Ona ho má limitovaný. A toto neoklameme, toto sa nedá stlačiť, toto sa nedá oklamať.